Dominik, v dnešnej dobe sa začína hovoriť o virtuálnej realite. Aký máš na to názor? Myslím si, že by sa mohlo o nej hovoriť aj oveľa viac, nakoľko už máme rok 2025 a všetky okolité štáty, dokonca Amerika, aj India alebo Bangladeš a celý aj ten Blízky východ alebo aj tá ďaleký východ, Čína už to má úplne v krvi, čo mi u nás chýba. A kto využíva virtuálnu realitu najviac? Vieš čo, najviac sa v dnešnej dobe používa virtuálna realita pri hrách. Sú rôzne herne, kde už tá virtuálna realita funguje pomerne dlho, pokiaľ vidujem nejakých 6, 7, 8 rokov a používajú aj armáda pre výcvik vojakov, kozmonauti pre výcvik taktiež modulov a taktiež to používajú špeciálne jednotky. To sú také hlavné línie, kde málo sa o tom hovorí, ale proste spolupracujú s tou virtuálnou realitou a pritom architektov a dizajnerov je naozaj na svete veľmi veľa, aj na Slovensku a hovorí sa o tom pomerne málo. Čo im to prináša? No, ak by sme išli z toho hľadiska, že si predstav, že máš nejaký priestor, ktorý si vieš reálne predstaviť, stojíš v ňom 1:1 a nemusí reálne existovať. To znamená, že šetríš energie, normohodiny a všetky tie náklady spojené s prípravou nejakého modelu, ukážkového alebo hlavného modelu, alebo taktiež nejaké demolície, deštrukcie, ktoré by mohli nastať v prípade chybnej realizácie, tak tomuto všetkému vieš predísť. Čiže kvázi šetrí vám to čas a nemusíte prerábať toľkokrát jeden návrh? Tak určite to šetrí čas aj nám, čo sa týka v oblasti projektu a dizajnu, ale taktiež to šetrí čas a peniaze hlavne aj tomu klientovi, pretože si to dokáže predstaviť naozaj 1:1, vie zmeniť tie priečky, zmeniť farby skôr, ako sa teda už dostane k tej samotnej realizácii. Ty vieš vidieť ten model hneď po nakreslení? Áno, v dnešnej dobe pomocou SketchUpu dokážeme napríklad tento model veľmi rýchlo dostať do virtuálnych okuliarov. Máme tam rôzne pluginy, rôzne extenzie, ako je Sketch Viewer, napríklad Sketch VR alebo Sentio VR. Proste je ich mnoho a nimi sa zaoberám aj vlastne v SketchUp Academy. Tým pádom, že nakreslím model a ozaj, že v priebehu nejakých 5 minút je to len o tom, aby som to odoslal do tých okuliarov na cloud a dokážeš to mať okamžite pred očami. Keď je klient už v tej virtuálnej realite, ty mu vieš upravovať tie veci hneď, ako sa tam hýbe? Áno, toto je zaujímavé a dnes ešte stále je to veľká téma, pretože sú tie aplikácie nadstavené tak, že klient má buď veľkú voľnosť, alebo žiadnu voľnosť. To znamená, že si v present móde, kedy vlastne toho klienta sprevádzaš ty a ukazuješ mu všetko, čo chceš, aby videl. Vtedy sa viac menej môže iba okolo seba pozerať, ty kráčaš a on ťa musí nasledovať. Na strane druhej, keď mu dáš veľkú voľnosť, dokáže sa ti vyteleportovať na strechu alebo do bazéna skočí a padne zo schodov a vie mu podlomiť tie nohy. Čiže toto je niečo, čo sa snažíme VRS Home kalibrovať a vďaka tomu sme vlastne vyvinuli aj našu aplikáciu Taurus, čož nie je vlastne teraz predmetom tejto konverzácie, ale je to veľmi živé a dokážeme tam vlastne klientovi všetko meniť pred očami. Nadstavíme farby, omietok, podlahy, svetla, východ, západ, sever, juh, ročné obdobie, všetko. A ako je to so vzdelávaním vo virtuálnej realite? Prečo u nás to nie je ešte tak rozvinuté alebo rozšírené? Áno, toto je veľmi dobrý argument. Teraz aktuálne napríklad ma aj oslovili z nejakých fakult. Zatiaľ to nie je oficiálna tá spolupráca, nebudem menovať, ale viem, že okolie Martina a Žiliny už začínajú expandovať a začínajú toto zahrňať aj teda do učebných osnov a teda prax vo virtuálnej realite a premietanie toho modelu vo virtuálnej realite. Ale pokiaľ ide o takéto zdroje alebo vzdelávanie ako také, tak je v dnešnej dobe veľakrát človek odkázaný práve na YouTube a na nejaké platené semináre, extrémne platené semináre, ktoré ponúka Amerika alebo indický trh. Samozrejme teda sa tam musíš nadstaviť na ten časový rozdiel medzi týmito krajinami a taktiež teda musíš pomerne vysokú sumu zaplatiť, aby si sa dozvedel tieto informácie a stále si ešte pomerne ďaleko od nich, od tých lektorov a od toho, aby si to mohol vyskúšať. Hlavne preto sme na Slovensku sa rozhodli aj v spolupráci so spoločnosťou SketchUp SK, alebo respektíve Engineering, kde sme implementovali do SketchUp Academy modul, ktorý sa špeciálne zaoberá virtuálnou realitou. A pre koho je to určené? Je to určené pre začínajúcich dizajnérov, zabehnutých dizajnérov a architektov.
A ako si sa dostal k virtuálnej realite ty a kde si sa vzdelával? Vôbec sa nechcem porovnávať so Stevenom Jobsom, že mu jablčko padlo na hlavu. Mne nepadli okuliare virtuálne na hlavu, ale taktiež ráno som vstal a povedal som si, že v čom budem iný. A z tých 100 nápadov predpokladám, že toto bol ten správny nápad, pretože som si povedal, že tá virtuálna realita je cesta. Pritom nie som zastanca virtuálnych hier, ani som to neskúšal, bol som na nejakom peddekine, ale skrátka ráno som vstal a virtuálna realita. Určite áno, ja som si to u teba zažil a úplne iná prezentácia toho produktu bola a hneď som si to vedel predstaviť v reále. Tak ďakujem, ako môžem povedať, že tá vaša návšteva z Reality ma posunula veľmi vpred, pretože som dostal aj konštruktívnu kritiku, trošku profesionálov, kedy teda už nebol ten štandardný klient v tých okuliároch, ktorý videl to hneď a bol z toho na mäkko, ale vy ste sa na to pozreli, že ako to ten klient vníma, preciťuje a teda dostal som veľmi dobré argumenty, čo už mi pomohlo vyvinúť tú virtuálnu prehliadku ešte plynulejšie. Ale teda samotné to štúdium, ktorému som sa venoval ja, pozostávalo najskôr nejaké všeobecné informácie, som išiel cez pomocou YouTube. Samozrejme, našiel som si nejakých školiteľov, to bolo hodiny videí na YouTube, cez 60 hodín som si musel pozrieť, aby som sa rozhodol teda, kam zainvestujem, pretože tie školenia sú minimálne 400 €, trojhodinové školenie a potom išli okolo 1500 až 2000 $, niektoré tie školenia, čiže celkovo tie školenia ma vyšli nejakých 6-7 tisíc, aby som preskočil nejaký ten alchymizmus a potom už samozrejme som sa do toho vložil a už som začal vyvíjať ten proces toho premietania v tej virtuálnej realite aj sám. Jasné, čiže vy v SketchUp Akadémii ponúkate nejaké tie základné hodiny, kde je opísané, čo ten človek potrebuje na to, aby začal robiť vo virtuálnej realite a následne ho prevádzate celým tým procesom? Áno, modul virtuálnej reality na SketchUp Akadémii je založený hlavne tak, aby sa zamedzilo takým viac nákladom, alebo respektíve tá myšlienka hlavná od predstaviteľov SketchUp Slovensko a my ako RSHome, bola, aby tí ľudia proste išli do tej virtuálnej reality, je to tá cesta, je to dopredu, je SketchUp plne kompatibilný s virtuálnou realitou ako málo ktoré programy v takom rozsahu, ako je SketchUp a tak jednoducho. Taktiež sme chceli, aby sa eliminovali tie náklady, aby nemusel každý zaplatiť 15-20 tisíc za testovacie licencie rôznych programov a nakoniec zistí, že možno aj teda tie najlacnejšie sú tie najlepšie a najjednoduchšie. A taktiež teda sa oboznamujeme tam klienta, my tam dosť hovoríme aj o peniazoch, o tom, ako, čo stojí, kde som sa ja šmykol, kde je pes zakopaný, aby ten človek, keď absolvuje tú SketchUp Academy, teraz sa bavíme o prvom moduli, kde teda sú tie základy virtuálnej reality, tak aby hneď vedel, že toto je pre mňa to správne, som architekt, alebo som dizajner, alebo som mix, alebo som teda hybridný architekto-dizajner, kde v podstate sú tie aplikácie rôzne nadstavené pre každú túto oblasť. Volám to ako VR Handshake, kde v podstate prezentujem niekoľko programov veľmi zaujímavých od začiatočníckej virtuálnej reality, ktorá mimochodom dnes je absolútnou revolúciou na Slovensku, až po maximálne pokročilú realitu, kde teda sa dostávame na úroveň Ameriky v dnešnej dobe. Toto máš pravdu, že má to široké využitie, že určite to musí byť viac balíčkov, lebo reálne aj ty si nám požičal tie lacné okuliare, že sme si tam vložili ten telefón a klienti na to reagovali veľmi pozitívne, že toto ešte v žiadnych realitách nezažili. A tá kvalita bola určite, že myslím si, že vyššia, lebo nebola to tá základná, aj keď sme mali základné okuliare. Koľko je vlastne tých stupňov v tej SketchUp Academy? Základných stupňov je tam 5 modulov, kde začíname tzv. Projekčnou fázou. To znamená, že je vhodná na vytváranie layoutov a dispozícií. Čiže nezanášame vtedy ten model nejakými nábytkami, rastlinami a tak ďalej, ale proste máme jednoduchú budovu, máme tam metre štvorcové, rozmery miestnosti, tzv. Low poly, dizajnéri vedia, ale teda čím menej poligónov a taktiež je súčasť tejto lekcie, ako správne vymodelovať optimalizovaný model, tam dávam nejaké tipy a triky. Potom tam máme trošku interakcie, že chceme toto, ale bolo by dobre tam dať nejakú stoličku do toho, nejakú televíziu a prípadne otvoriť dvere
zmeniť trošku počasie, tak to máme druhú úroveň. Tretia úroveň je kombinovaná, to znamená, že tam sa bavíme teraz o Sentio VR, kde reálne môžeme chodiť po modeli distribučne, to je to, čo si zažil pri Kaizenoch, keď sme robili prezentácie, že si voľne chodil po modeli v 3D prostredí, ale jedným klikom ťa to prenieslo do vyrenderovaného prostredia, kde už teda si mal 360 stupňový pohľad okolo seba a oživený tam boli nejaké animácie a tak ďalej. Potom tam máme ďalšiu úroveň, kedy už aj zdieľame linky, to znamená, vytvoríme virtuálnu prehliadku, klient je od nás ďaleko alebo nejakým spôsobom si to zažil v okuliároch, ale chce to mať aj v telefóne, tak vytvárame tzv. Linky alebo vlastné aplikácie pomocou 3D Vista, kde pošleme klientovi po vizualizácii link a tento link sa vždy aktualizuje po zadaní nejakých zmien, čiže to voláme aj mobilná virtuálna prehliadka, pretože si to vie klient pozrieť na tablete alebo na telefóne alebo na smart televízii. Taktiež aj doma, ak má virtuálne okuliare, čo už bude trend samozrejme nasledujúceho roka a stále to bude rásť. A potom tam máme maximálnu profesionálnu úroveň prehliadky, kde si vo vyrenderovanom 8K prostredí, to už je Unreal Engine, je to herný engine, maximálny výkon, nikdy nikto nespochybní, že to je maximálna úroveň virtuálnej prehliadky, uznávajú to všetci dizajneri a architekti na svete, že Unreal Engine je v tomto vlastne najsilnejší, čo sa týka virtuálnych prehliadok vo vyrenderovanom prostredí. To znamená, že voda sa hýbe, vtáky lietajú, vietor nefúka do vody, zatiaľ nepadneš teda, ale je to maximálny realizmus. Všetky tieto úrovne sprevádzaš ty, tých nových ľudí, alebo ste tam viacerí školitelia? V týchto úrovniach samotné to školenie, celú tú platformu som vytvoril ja sám, kde teda sa prihováram ľuďom a vysvetľujem im takým podnikateľskou rečou, ale aj trošku učebnou rečou, aby pochopili pre ich biznis, koľko to bude stať, koľko za to zarobia a ako sa to používa. Úplne jednoducho. S tým teda, že samozrejme mám tam nejakých figurantov v tých posledných lekciách, kde sme boli vo virtuálnej realite, tak sa tam blisli nejaké osoby, kde sme boli 2-3 naraz vo virtuálnej realite, ale teda prvá platforma je teraz aktuálne iba viac menej o tom, ako prednášam ja, s tým, že už druhý level sa pomaličky chystá, tam už sú väčšie spolupráce, väčšie projekty, oveľa väčšieho rozsahu. Čiže keď to chápem správne, optimalizuješ čas a náklady tým začiatočníkom, kvázi kúpia si tú prvú lekciu, uvidia, či ich to baví, či majú dostatočné vybavenie na to a keď ich to zaujme, vedia s tebou prejsť až na tú najvyššiu úroveň, na ktorej si aj teraz ty aktuálne. To hovoria o tebe aj tie ocenenia, ktoré si získal za tento rok. A čo plánujete teraz najbližšie? Aké školenie alebo ako ďalej sa dá vzdelávať okrem tohto? Ja by som ešte poupravil. Tá SketchUp Academy funguje tak, že si ju objednáš celú na nejaké obdobie a teda buď budeš spokojný alebo nebudeš, ale teda urobené to je tak, že aby si spokojný určite bol, pretože pokiaľ riešiš tému virtuálnej reality, tak rozhodne tam nájdeš čokoľvek ťa hlavne zaujíma, ak nie, tak ja osobne ti vrátim tie peniaze. A čo sa týka tej SketchUp Academy, v podstate majú títo ľudia aj prístup ku mne, to znamená, vedia tam na mňa telefónne číslo, e-mailovú adresu, kontaktný formulár, kde im poskytnem samozrejme ešte dodatočné konzultácie o implementácii a rôznu podporu, to majú vlastne v cene odo mňa a taktiež si môžu objednať aj súkromné hodiny alebo hodiny u nich v štúdiu, u nás v štúdiu alebo niekde na pozemku klienta priamo v praxi. Ako získavaš nejaké spolupráce alebo zákazky? No tým, že som medzi prvými na Slovensku, teda podľa umelej inteligencie som bol top 3 na začiatku tohto roka, ale teda sú firmy a spoločnosti, ktoré vedia toto predbehnúť, pretože si kúpia veľkú halu, zainvestujú 1 000 000 a premietajú layouty na zem a potom ešte ti dajú okuliare a môžeš po nich chodiť. V takom rozsahu nie som a ani to nie je môj cieľ. Môj cieľ je teda byť zameraný na investorov a jednotlivcov, skupiny do 5-6 ľudí, kde vieme priamo bezkáblovo riešiť tieto virtuálne prenosy. No ale hlavne, aby som sa vrátil k myšlienke, tak ide o to, že teda dostávam ponuky na tie spolupráce prevažne ja. Zatiaľ som nevyhľadával žiadnu spoluprácu,
a prichádza to samo, pretože na Slovensku ešte stále je ten vlak prázdny a každý jeden dizajner alebo architekt má nesmiernu šancu byť už v tom prvom vozni alebo ešte teda stále ručne vodič. Dominik, a nebojí sa konkurencie, že ten trh bude prehltený zrazu? Nie, vôbec sa nebojím, pretože tá konkurencia, ako by som to povedal, veď tým, že sa snažím o tom prednášať a ukazovať to druhým ľuďom, tak vytváram nadstavenie, že hľadám partnerstva. Pretože keď mám klientov aj z nejakých častí Českej republiky alebo Slovenskej republiky, z východu alebo z ďalšieho západu od nás, keďže my sme v Trnave, tak samozrejme ja budem veľmi rád, keď budem môcť poslať model a kolega to odprezentuje a nemusím tam ísť ja. Taktiež sa stávam spolutvorcom určitého produktu, ktorý si budú tí ľudia kupovať nakoniec. Ako som spomínal, keď vyvíjame tú aplikáciu, kde ten handshake bude na jednom mieste. Čiže ja práve že maximálne podporujem každého jedného, aby to implementoval čím skôr a aby sa mu maximálne darilo. Určite virtuálna realita má budúcnosť. A ako vidíš v budúcnosti virtuálnu realitu ty? Kam sa to dostane až? Teraz poviem paradox. Áno, virtuálna realita vôbec nebude ako také VR, ale bude tzv. AR, čiže zmixovaná realita. Virtuálna realita je úžasná a musíme prejsť procesom virtuálnej reality, aby sme sa dostali k AR, alebo k tej zmiešanej virtuálnej realite, pretože niektorým ľuďom býva aj nevoľno, málo ktorým ale býva a taktiež strácaš poňatie o priestore. Keď si dám tie okuliare na hlavu, tak za pol hodinu, kedy tam robím ten model, tak ja som úplne stratený, že vôbec neviem, čo sa okolo mňa deje, naozaj. A môže to byť akože, je to začiatok. Mixovaná realita je najzaujímavejšia, že v podstate vyrábame a vidíme to, čo sa tvorí a vidíme aj vnímame okolité prostredie. Čiže už aj napríklad MetaQuest 3 je veľmi vylepšená a predpripravená na AR, ale teraz už upgrady, ktoré prichádzajú v tomto roku, už sú veľmi zamerané na kamery okolitého prostredia a vytváranie tých modelov v tom zmiešanom prostredí. Čiže prídeš na lúku a zrazu budeš vidieť pred sebou iba dom, celé okolie budeš vnímať naplno, tak ako aj tí ľudia okolo teba budú a pôjdeš dovnútra do toho modelu a keď teda nemá poschodie, áno, tak budeš chodiť vlastne po tom bungalove. To je príklad. A sú triky potom, ako sa dostaneme na poschodia a hovorím to v 3. lekcii pre Sketch VR. Pokiaľ ide o toto, tak toto bude AR, to nás na Slovensku zastihne za 6-7 rokov, aj keď teraz už Sketch VR a SketchUp Viewer implementovali čiastočné AR, ale vybledne ti vtedy aj tá budova, čiže je to začiatok toho, ale už úplne maximálne AR budú hologramy. Nakoniec to bude o tom, že budeš mať štandardné okuliare, nie je takýto headset, aj keď tento je príjemný, bezkáblový a nie je vôbec ani ťažký, je to aj veľmi príjemné mať na hlave. Tie prvé headsety boli ťažšie, káble to chcelo, všelijaké hranice, senzory, to dnes už neplatí. Ale nakoniec budeme mať obyčajné okuliare a budeme mať hologramy vykreslené pomocou laserov. A čo potrebuješ, keď chceš začať s tou virtuálnou realitou? Čo ti reálne stačí? Notebook? Prvé, čím by som ja začal vo virtuálnej realite, keby som mohol sa vrátiť 2,5 roka späť, tak by to bolo SketchUp Academy. Tá vtedy neposkytovala lekcie o virtuálnej realite, ale vyslovene obsahuje teraz všetko, kde sa ja oboznámim naozaj za minimálne náklady, aký výsledok môžem dnes dostať, minimálny, maximálny, čo z toho ja potrebujem a následne by som vykonal informované rozhodnutie, že idem do toho. V SketchUp Academy aj predstavujem okuliare, kde ich človek zoženie, za aké peniaze, nejaký maintenance, nejaké upgrady, triky, ako vylepšiť výkon a podobné veci. Takže krok by bol taký. SketchUp Academy, našiel by som si tam toho favorita a potom by som išiel cez VR. A čo by sa zmenilo, keby si pred 2 rokmi mal túto možnosť ty? Tak ako som spomínal, neminul by som 18 000 eur, takže určite by som minul 1700 eur. Pretože by som si kúpil SketchUp Academy, okuliare a konkrétny software, ktorý využívam najviac. To je akože pekný rozdiel cenový. Áno. A kde si vedia objednať tento produkt?
Produkt si vedia objednať priamo cez SketchUp.sk alebo teda aj cez nás, cez kontaktný formulár, ale priamo keď si dáme sketchupacademy.sk, tak nájdeme to tam hneď. Všetkým vám to teda odporúčame, keď chcete ušetriť a dozvedieť sa nejaké nové veci. Určite áno a neváhaj, vyskúšaj SketchUp Academy, ponor sa do nej naplno, pretože je to niečo, čo ti extrémne vylepší prestíž, zľahčí robotu, pridá zážitok, odlíši ťa to od ostatných dizajnerov a nakoniec ušetríš veľmi veľa peňazí. To určite áno. A vo finále klienti budú na teba pozerať inak. Tak my spolupracujeme, tak vieš asi, ako to je. Áno. Tak ďakujem ti za tvoj čas, že sme sa o tom mohli porozprávať a verím, že teda aj mnoho ľudí si z tohto niečo zobere a že už ich to namotivovalo ísť nasledujúce lekcie, ktoré sú pre nich pripravené. Myslím si, že áno. Ďakujem, ahoj. Ahoj.